Chceš, aby sa ti zdvihol zadok? Každý deň odcvič aspoň niekoľko minút tento cvik. Je veľmi jednoduchý a určite ho poznáte, ale môžem vám povedať, ja ho mám dennodenne zaradený do tej svojej dennej rutiny. Takže v takejto polohe zanožíme jednu nohu špičkou hore, noha by nemala byť dole, čiže koleno nie tu, ale čo najvyššie a malý pohyb 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, teraz päta hore, dýchajte voľne a už by ste mali cítiť napätie v sedacích svaloch. 9, 10, vystrieme nohu a s vystretou nohou hore, hore, hore a znova 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Samozrejme, že toto isté si urobte aj na druhú stranu. Optimálne by bolo, aby ste to urobili po 20 krát. No a vtedy by ste mali začať cítiť naozaj, ako ten sval rastie, ako pekne, nebojte sa, nerastie do veľkosti, ale v podstate do takej hmoty, to znamená, že budete mať pevnejší zadok. Napíšte mi, ako sa vám cvik cvičil, pokiaľ sa vám páčil, tak ho zdieľajte naďalej. Všetko nájdete na www.zora.sk.